Negatívne ióny sa tiež nazývajú vitamíny vzduchu. Klinické štúdie preukázali, že negatívne ióny môžu pomôcť pri diagnózach, ako sú neurasténia, nespavosť, zmierniť kardiovaskulárne a cerebrovaskulárne ochorenia, znížiť viskozitu krvi, zlepšiť imunitu človeka a mať významný vplyv pri poruchách spánku. Pomôžu pri astme a uľahčia hypertenziu, cukrovku a budú užitočné pri mnohých ďalších ochoreniach. Vankúš nabitý negatívnymi iónmi. Vedecký prístup použitý pri jeho vytváraní mu umožňuje prispôsobiť sa rôznym polohám spánku. Uvoľňuje napätie z krčnej chrbtice, v prípade stresu prispieva k rýchlejšej regenerácii nervového systému. Ľahko prijíma tvar ľudského tela. Dizajn v tvare plástu zabezpečuje ventiláciu, čo prispieva k pokojnému spánku. Negatívne ióny vám dodajú energiu a naplnia organizmus čerstvým vzduchom. Prikryvka nabitá negatívnymi iónmi s funkciou ďalekého infračerveného žiarenia. Prikryvka 2 v jednom na akékoľvek ročné obdobie. Ďaleké infračervené lúče môžu podporovať mikrocirkuláciu a negatívne ióny zlepšujú vzdušné prostredie a kvalitu spánku. Vonkajšia strana je vyrobená zo 100% bavlny, na dotyk pripomína kašmír. Kombinuje niekoľko funkčných materiálov, antibakteriálnych, hrejivých, osviežujúcich a priedušných. Súprava posteľnej bielizne Fohorb je testovaná na profesionálnom zariadení a je obohatená o záporné ióny kyslíka pre zaistenie vášho zdravého spánku. Súprava posteľnej bielizne Fohorb s ohľadom na vaše zdravie